Nová propagandistická pieseň oslavujúca severokorejského diktátora Kim Jong-una sa stala hitom internetu. Spievajme o Kim Jong-unovi, veľkom vodcovi. Chválime sa Kim Jong-unom, našim priateľským otcom. Spieva sa v tej piesni, ktorá teda vzbudila záujem hlavne medzi, čo je zaujímavé, 20-tníkmi a 30-tníkmi. Taylor Swift sa môže schovať, píšu fanúšikovia a tvrdia, že nahrávka by mala dostať cenu Grammy. Mnohí sa priznali, že pesničku nedokážu prestať počúvať. Odborníci konštatujú, že pieseň je nebezpečne chytľavá a pripodobňujú ju k hitom skupiny ABBA. Aby ste vedeli aj vy, aj my, všetci teda kolegovia, pustíme si ukážku, že o čo ide teda? Čo to je za melódiu? Vy to melódiu nepoznáte? Ja. Sa mali pochytať a... Refrén. Teda, že tým slovám nerozumiete. Ale zase... Bravo. Zase, úžasné. Zase rytmus, to má, jo, rytmus, čo som to, čo som to. Neviem, no. No, Ola. Ja len, že mnohí papaláši teda majú svoje obľúbené piesne. Keď zomrel súdruh Stalin, jeho obľúbená pieseň bola Suliko. To bola veľmi smutná a Sulikata? Dojímavá pieseň. Suliko. Suliko, ty si on to dežil, on ešte nepoznal. No tak... Keď zomrel, tak na jeho pietu púšťali vo všetkých mestečkách cez tie ampliony do mestečiek tú Suliko, aby tam ľudia plakali. A v Čechách v jednom mestečku mu niekto vymenil platňu na miesto Suliko, proč bychom se netešili. Ale pravda je, pardon, pravda je, že odkedy je tento hit vonku, tak sme nepočuli ani o Rytmusovi a Kandráčovcovi, čo viacej. Ale... Viem si predstaviť... Čo je už čo povedať? Áno, veď. Ale viem si predstaviť, že teraz, kým vodca vyrazí na obrovskú severokorejskú koncertnú šnúru, ktorá sa bude volať Diktatúr. A neviem, či ste počuli aj tú dievčinu, čo spievala. Ona to tak dobre spievala, že to normálne vyzeralo, že spievala to tak, ako keby jej išlo aj o život. No. Ja... Plne súhlasím s Mišom, lebo ja som tu vlastne prečítala, že mnohí ju nedokážu prestať počúvať, hej? Ale boli takí, čo ju dokázali prestať počúvať, ale tí sú nezvestní. Kým to k nám dorazí, to vždy trvá. No, zaostávame. My sme dopočúvali. No, ale už sa to začína riešiť. Už niektorí hudobní skladatelia dostali pozvánku na ministerstvo s tým, že čo robíte? Za čo dostávate peniaze? Skladajte. Naposled od Vývat Slovakia, to si možno niektorí... Áno. Tu žiadny poriadny hit už nevznikol. Je na čase, aby zase niečo zložili, kým nie je neskoro. Ešte kedysi dávno som bol študent na strednej škole a ešte mama riadila nadáciu Charty 77 a išla na nejakú pracovnú cestu a mne ako študentovi dala strážiť tie ofisy. Som tam chodil, tam akože sedie ako. A raz si zhodil tiež telefón a anglicky sa ozvalo, že dobrý deň, tu je pán Zilberstein, americký miliardár a chcel by som teda dať niekoľko miliónov na podporu ľudských práv. A ja som akože, samozrejme, ďakujem, to som vďačil, volal som mame vtedy, že mami, vybavil som ti 2-3 milióny na nadáciu Charty 77 a potom znovu zvonil ten telefón a on, bol to môj otec.